Čo ti dalo krypto v rámci skúsenosti? Ako pridanú hodnotu? Veľmi veľa mi dalo z hľadiska networkingu, pretože väčšina mojich kontaktov sú väčšinou crypto-based ľudia, ktorých som spoznal na Telegrame, spoznal som sa s nimi na Twitteri, v nejakých kryptoskupinách a tak ďalej. Bez kontaktov to jednoducho nikde nejde a v krypte je to úplne že najväčšia vec kontakt. Čiže networking mi to pridalo asi najviac. Potom mi to pridalo všeobecne disciplínu, pridalo mi to, že nemôžem panikáriť, keď moje portfólia sú červené, keď moje portfólia idú úplne do sračiek. Boli také momenty, kedy si povedal, že s kryptom končíš? Že už si bol fakt, že na pokraji? Bol som vyhorený. Myslím si, že to vyhorenie príde v určitom bode pre každého jedného podnikateľa, tradera, pretože jednoducho nie vždycky sa bude dariť. Sú tu dni, kedy sa darí a sú tu dni, kedy sa nedarí, všetko ide zle a väčšinou, keď jedna vec ide zle, tak sa pokazia všetky ďalšie veci a myslíte si, že ste v úplných koncoch, že už nie je cesty späť, ale presne vtedy musíte zamakať viacej, dedikovať sa a povedať si, že budem silnejší a postavím sa k tým chybám inak a na budúcich už nespravím.